Dobrý deň, takže asi by sme začali, už tam trošičku sa prekopil ten čas za tú druhú hodinu. Akú úlohu zohrávajú tuky z hľadiska fungovania nášho organizmu? Aký je rozdiel medzi dobrými a zlými tukmi? Ako by mal vyzerať náš jedálniček a do akej miery je pre zdravie človeka dôležitý pohyb? Aj o týchto témach sme sa porozprávali s pánom doktorom Štekláčom, internistom, endokrinologistom vo fakultnej nemocnici na Kramároch. Podľa čoho ste si vyberali tému práve prvej poprázdninovej prednášky? Tak snažíme sa rozvíjať tie prednášky, ktoré smerujú ako zdravému životnému štýlu, lebo sa domnievame, že a potvrdzujú to štúdie, že ten zdravý životný štýl hrá jednu z tých rozhodujúcich úloh v našich životoch, či sme potom zdraví alebo chorí, a jednoducho máme pocit, že pri tých prednáškach, keď sa odovzdá tým ľuďom to, čo sa má, tak oni sa vedia zariadiť a tie ochorenia u nich prebiehajú priaznivejšie, prípadne teda žiadne nedostanú. Mňa by zaujímalo, keďže ľudia, ktorí navštevujú vaše prednášky, sú predsa len taká staršia už veková hranica, generácia. A aká je vaša skúsenosť? Dokážu si ešte vaše rady zobrať k srdcu a osvojiť si práve tie zdravšie návyky, alebo už je to skôr iba také vypočuť si, čo je nové a nevedia sa prispôsobiť v úvodzovkách? Ja si myslím, že ten zdravý životný štýl a zdravé stravovanie je pre každý vek. Možno s vekom ľudia cítia vo vzťahu k tomu väčšiu zodpovednosť. Čiže keď je človek mladý, ešte to tak necíti a nemá pocit, že by mal v svojom živote niečo riešiť, ale skutočnosť je práve opačná. To znamená, že čím skôr sa začne, tak tie výsledky sú lepšie. Veľakrát sa hovorí, že v rámci zdravia je pomer zdravá strava versus pohyb 70% ku 30%. Aký je názor váš ako odborníka na túto nejakú paralelu? Tak vždy sa uvádzajú nejaké percentá, niekedy to percento je také, niekedy inakšie, akože v každom prípade, akože súčasťou zdravého životného štýlu by malo byť jedno aj druhé. Hej. To znamená, že zdravá strava bez toho pohybu nejakým spôsobom nepostačuje. Máme tu chrípkovú nejakú sezónu, tak taká posledná otázka, ktorých 5 surovín by nám nemalo chýbať v domácich zásobách, či už v chladničke, alebo teda v kuchyni, aspoň ako také. Tak vždy sa hovorí, je to už taká pomaly až fráza, že dostatok vitamínov. Akože v každom prípade sú látky a sú vitamíny, ktoré sa podieľajú na správnej práci imunitného systému, hoci teda sa tvrdí, že liečená chrípka trvá týždeň a neliečená 7 dní. Tou najlepšou a najúčinnejšou vecou je očkovanie a samozrejme k tomu nie je naklonený, tak musí jednoducho nejakým spôsobom stimulovať ten imunitný systém, aby sa s tou chrípkou, ak tej dotyčný dostane, lepšie vysporiadal. Aj prvá poprázdninová prednáška sa stretla s veľmi pozitívnymi ohlasmi. Osveta prevažne starších občanov mestskej časti Dúbravka pokračovala aj v posledný októbrový štvrtok v dobre našľapnutom tempe. A nie len samotná prednáška, ale i živá diskusia po jej skončení bola toho jasným dôkazom. Nie divu, veď problematika zvýšeného cholesterolu, zdravého metabolizmu, nutričnej skladby každodenne využívaných potravín či najväčších stravovacích mýtov sa týkajú každého z nás. Hoci o odporúčaniach týkajúcich sa dobrého zdravotného stavu a zdravého životného štýlu dostávame v súčasnosti zo všetkých svetových strán, ostatná prednáška v Dome kultúry priniesla prítomným množstvo nových poznatkov. Mnohých dokonca motivovala. I k zmene stravovacích návykov. Pretože, ako tvrdí aj pán doktor Štekláč, nikdy nie je neskoro začať odznova.